Tu je Basil, vítam vás pri mojom ďalšom videu a v tomto videu si zahráme opäť PewDiePie Simulator, tak si vás dám dole. A dosiahol som, aby sme na videu zase nemuseli mať vyše 15 minút, tak som dal level 4 a som si tu nechal pomôcť. Takže by som začal videa 76, má 1370 odberateľov a to ešte musím aj spraviť video. Aby to len tak nebolo. Tu môžeme ešte orla. 1455. Fajnolo. A good start. Toto je dobré. Toto je dobré. Ešte máme. Môžeme to spomínať. A ideme na shop. Takže prvé je puk. To nám úplne podľa. Tretina. Hodno. Hodno dovolené. Vodnička. Ďalšia metrová úloha. Toto je dobré. A ešte podlaha. Odlaha ušla. To sa mi zdá, som tu počul pišťať igla. Ja by som si kúpil takto. To by bola dobrá vec, čo je to? Nie, to tam bude tak blíka, tak prekosť. Prekosť. Vidíte, mám tu plno dobrým auto, takéto. Kúpim ju. Počkajte, ide. Kde mi sa to vzáte? 1200. Koľko stojí tá kapeta? Dá sa. Ja by som dal túto. A tu mi. 5400. Spravíme to. Kde to tam? Ja máme novú tapetu. Ešte kde sa? My sa to zakúšame. Za chvíľu sa tam dostaneme. Aj na tú podlahu. Ja by som ešte skúsil zmeniť aj, že na čom pracujem. Toto. Takže sú tu schopné na samozrejosti. Ale kúpime si. Pozrite sa na to. Tak si začíname skrášľovať naše natáčacie štúdio. Zatiaľ je to takto pekné, zatiaľ. Na to, že sme level 4. Ideme spraviť video.
ako Google. To dobre som myslel. To mi drahé. Taká toto je trón. Takže... opäť a máme už 1220. Už 1230. Takže rýchlo to ide. Populácii zatiaľ nebudeme nič. A... trocha by sme to tu ukrátali. Vidíte? A už má 1500. Za chvíľu 2000, vidíte sa to. Vám sa to vráti proste. Toto. Inak toto nemôže byť. Takto. To sa teším, keď dám preč ten koberec. Keď tam bude normálna vláška. Zatiaľ takéto znamenie, to je dobré. To generik. To je tam len tak, taký obrázok, aby nám to tam troška tak skrášľovalo. Ugo, ugo. To je skrášľovalo. 2458, to je dobré, na to veľmi veľa štyri. Pojmám, ten môj kamoš, čo bude pozerať toto video, bude vedieť. Môj kamoš je v tejto hre 37 level. Je to len taká storka, že možno, že sa tam rád zostaneme. Táto hra, budem to natáčať, neviem, koľko to bude natáčať, to hovorím vám. Rýchla hra, rýchlo sme štvrtá, vidíte to. Dneska toto už je 6. čas a už sme 4. level. Takže, ale keby som to robil tak, tak ščítam, poznám čít na túto hru. Tak už som dávno 7 level, takže a chcem to hrať tak poctivo. 2510 máme, teraz vyrobíme, zle nemôžeme čutnúť. Tak. To je dobré, ďalší orol. 1948. Takže na záver už by som nič také nedodal. Len ma to teší, že už namiesto krabice máme normálny pracovný stôl a že namiesto veľké ošarpané steny z roku 1920 máme normálnu tapetu. A ešte, že sme si to troška tak zlepšili a sme level 4 a stúpajú nám peniaze. A to je všetko sa to vidia. Pokiaľ sa vám páčilo, nezabudnite hodiť like. Budem rád za každý koment. A budem rád aj za odber. Ešte si na záver jednu úplne.
$3, to je dobré. Takže na záver tohto videa nemám iné čo dodať, len bas.